Zolo, čo robíš? No to je normálne. Zolo, No. čo robíš? Listujem padák. A tuto? Áno. Daj to hore na oni. Brzdy, brzdy. Dobre. Letí, dobre. Ja kúkal na ňo a natáčal som inde do piče. Zolo, dnes ťa porazilo počasie. Čo nám k tomu povieš? Nič. Ďakujeme. Nič nám k tomu nepovieš? Nič, ja som to pokazil dneska. Teraz, keď budeme musieť píliť kríkov. Nebudeme. Nechcem mu to, ja. Maďarský panter! Jebať. Pekné dedinky sú tu. No. Preto som ti povedal, že oplatí sa, uvidíš. Robia ten potok. A uvidíš, aké pekne je to Čičmany. Odpadneš. Ináč, aby si vedel, Čičmany je UNESCO napísané, vieš to miesto, tam sú také dom, čo si to vieš. Všetky policajti sú nehorázne, peniaze to dajú. A oni sú pohovia, no. A my, napríklad, čo sa stane, aký úraz sa stane náhodou a hneď len to dajú, no? Jasne, jasne. A pritom ako čo? Keby som nemal pomotané, tak nie som ja to. Nie som ja tu. Nie som to ja, to viem, to vieš. A nerob srandu. Nechcem opravé. No. Zolo, čo tie boty? Otoč sa naopak. Nepremokneme. A nepremokne ti to? Nie. Ani keď sa ti tam sneh dostane? Hej. Pozor na tie one! Do piči skurvenej, musel si do tej No, ho otvorilo, vieš. A to je C-čková jedna šnúra na ľavej strane. Jedna šnúra by to malo byť. To je všetko. Ďakujeme, spravíš. Ináč dobre sa tu lieta, kurva. Ja som dolietal, pozri, do piči skurvenej. Pozri, do piči, zime, toľko padákov. A ja som piči. Aha. Idem, budem slušný. Povedz mu, čo si o ňom myslíš? Je kokot, nech skápe tento buzén skurvený. Daj mne. Pojebaný oni do piči, kavetníčky, oni, kurva, nie to oni, volá čo? Čo to je? Povedz, jak sa ti to stalo. Á, mám takéto veci. Takže som nemal druhý rukav, ja kokot. Budeme robiť, dezinfikovať. Dobre, to máš oderené. No, však stane sa to. Stane sa. Ja som ti hovoril, nechoďme sem. Nie, ja som mal... Už sme mohli byť pekne na ceste domov, bez úrazu. Nevadí, to sa stane. Vidíš? A však máš zážitok. Je to zážitok? Je to zážitok, však zažil si to. No. Tak je to zážitok. Keby som mal druhý rukav, tak sa to nestane. Alebo keby si lepšie štartoval. Nedalo sa lepšie, ja som dobre štartoval. Tak